Vy ste sa nejako vytratili zo Slovenska, čo sa deje, kde sa momentálne nachádzate? Ja sa nachádzam tu. Pracujem, všetko je v poriadku. A, Času chodiť po recepciách. a čo je dôvodom toho, že nie ste tak často už medializovaní ako kedysi? Lebo poviem pravdu, že bol som trošku sklamaný z nejakých, mal som nejaké dôvody na sklamanie, bol som sklamaný dosť z tých médií, čo popíšu, takže mal som proste takú chvíľu, čo som absolútne nechcel komunikovať s médiami, lebo oni skôr ubližujú mi proste jednoducho a ja si to nezaslúžim. Absolútne nesúhlasím s názormi a tak prestal som bojovať a som povedal, že absolútne netreba chodiť na nejaké recepcie alebo party a potom proste jednoducho nebudú vás ani otravovať. Čiže vy teraz dávate comeback do médií, do showbiznisu? Nedávam, lebo ja nie som showbiznes, ja nie som z televízií, ja nie som nejaký moderátor, nie som moderátorka, som umelec a robím to, čo patrí sa robiť, takže sa venujem predsa svojej práci. V poslednej dobe vás je čoraz menej vidieť. Čím to je? Jednoducho sa venujem nejakým projektom aj v zahraničí, takže cestujem veľa. Možno teraz viac som v zahraničí ako na Slovensku. Môžete aj prezradiť, čo v zahraničí robíte konkrétne? Nemôžem zatiaľ, lebo viaže ma zmluva, čo najskôr si sa dozviete. Ale bude to teraz z oblasti, v ktorej sa momentálne pohybujete? Že bude to niečo z oblasti, v ktorej sa momentálne pohybujete? Ale skôr to bude aj spojené s reklamou. A chcem sa ešte spýtať, čo chystáte do budúcna? Nepoviem, neprezradzam.